Myslíte si, že 250 eur je za 2 videá veľa? Poďme sa pozrieť, čo je v cene. Najprv príprava, potom natáčanie, strih a titulky v platených aplikáciách, kvalitný mobil a externý mikrofón, občasná reklama, publikovanie na sociálnych sieťach, budovanie profilu a komunikácia s komunitou a veľa času. A to len kvôli jednému videu, ktoré má možno 30-60 sekúnd. Za posledný rok som vytvoril viac ako 360 videí a vybudoval komunitu s viac ako 13 000 followermi. A nazbieral milióny zobrazení. Za posledné mesiace ma oslovilo viac firiem a podnikov. Chceli, aby som prišiel, ochutnal, natáčal a publikoval. Ale často som sa ani nedozvedel, či ide o barter, alebo si všetky úhrady musím platiť sám. A keď prišla reč na cenu, často zostalo ticho. Chápem, že každý podnik má svoj rozpočet, tak ako každý tvorca má svoju hodnotu. Ja len verím, že malí tvorcovia a malé firmy sa budú na Slovensku viac podporovať. Tak ma úprimne zaujíma váš názor. Je 250 eur za 2 videá a publikovanie na 4 sociálnych sieťach veľa? Alebo je to primeraná cena? Čo si myslíte?